Musíme nájsť všetky tie chyby v tej hre a opraviť ich my ako dizajnéri. A teraz nás polúte slnko, tak to chcem vidieť. Ahoj a vítaj pri ďalšej epizóde Hrám tvoju hru. Tentokrát neprejdem s tým, pretože mi to poslal len developer malého štúdia z Kunstu. Pokiaľ to ešte niektorí nepoznáte, Kunst je taký kreatívny hub, ktorý spája umenie a podnikanie a sídlia v centre Brna. No a on mi poslal vlastne len takú testerskú stránku na itch, kde som si mohol stiahnuť najnovšiu verziu pravdepodobne tej hry, ale našiel som to aj na Steame, ale neviem ako to je aktuálne, takže nebudem sa tomu venovať. Čiže neviem v akom štádiu je tá hra, ale ako som už hovoril, môj feedback je ako keby tá hra už bola vonku celá, pretože jedine takto má zmysel podľa mňa. Menu, hej, strašne sa mi páči tá planéta, jak sa točí. Ale ešte keby sa aj to pozadie nejako hýbalo, to by vyzeralo zaujímavo. Lebo to je také veľmi statické, tie hviezdy naokolo. OK, font, buttony. Mohlo by to byť lepšie určite, ale tak, OK. Čo by som aspoň spravil je, že tieto buttony by som zarovnal do stredu. Ten názov je OK. A tú verziu by som dal dopreč, to je pre hráča absolútne nepodstatné a len to kazí to menu. Takže poďme na novú hru. Pozerám, že tu je scoreboard. Takže hra je asi kompetitívna, alebo teda nejaký cieľ tej hry. Tak uvidíme. Poďme. New game. OK. Takže už v tejto fázi viem povedať, že na tom UI je potreba nejaká práca. A keď to UI budem kritizovať, myslím to naozaj v dobrom, pretože ti chcem pomôcť a chcem, aby tú hru si zahralo čo najviacej ľudí. Takže poďme. New slot. Player name. OK. Game difficulty. Easy, medium, hard. Easy. Casual experience for players. OK, dáme si medium. Wow. Neviem, čo to znamenalo, že to slnko, ale ok, k tomu sa asi dostaneme. Tu si myslím, že má byť nejaký obrázok asi, tak ešte nie je. Ten button vyzerá hrozne. Akože, ok, celé. Ten zvuk bol dobrý, to opísania. To bolo fajn. Celkom dosť toho textu. Tak ja si to nejako takto prečítam v rýchlosti, nejak to zostrihám vo videu, ale už teraz vidím, že to je moc toho. Čo nie je zlé, keby to vyzeralo pekne, ale skrátil by som to určite. Ok, najlepšie testovanie svojej hry je, keď to hráš proste najhlúpejšie ako vieš. Lebo veľa ľudí takto bude hrať a veľa ľudí bude prepínať takéto dialógy. Takže ich potrebuješ zaujať a potrebuje to byť krátke. Pretože my nie sme trojačkové štúdio, ktoré má 1 000 000 fanúšikov, že by sa do toho tak vnorili ako ty, ako developer. A povedzme si na rovinu, bohužiaľ je to tak, hráča nezaujíma vývojár. To je strašne moc toho. Tento obrazok je pekný. Ale ďalší dlhý text. Musíš to nejako skrátiť, napríklad len nejaké 3 screeny, že náš svet pohltila bla bla tá vec, potom niečo o tej veci a potom ešte o nejakej aktuálnej situácii teraz. Ale čo ma hneď napadlo, že určite tým introm sa inšpiruj napríklad z UI Game databázy. Asi to poznáš? Rovno sa poďme na to pozrieť. Tak, a tuto by som len napísal, že napríklad Space. OK. Jo, napríklad tu Age of Wonders. Tým sa môžeš inšpirovať a že bude tam nejaký ten veliteľ, ktorý povie tú situáciu, tu môžeš mať ten svoj obrázok a text, ten bol fajn, ešte by bol fajn to aj prerozprávať, kľudne tvojim hlasom, pokiaľ máš dobrú angličtinu a hneď by to bolo zaujímavejšie a urobil by si to len napríklad na tie 3 screeny. A ešte čo ma napadlo, vieš ako máš hru Rome Total War, že je tam proste v rohu nejaký chlapík a rozpráva ti niečo do hry. Čiže to je podstatné, že nechá ťa hrať, ale rozpráva ti ten lore. Tu je napríklad taký screen. Jo, povedzme, že tuto máš niekde v rohu, v dole, vľavo, kde ti to pasuje a rozpráva ti nejaký, možno aj ten lore, alebo aktuálnu situáciu, že čo máš teraz urobiť.
a hneď to je akože zaujímavejšie a môžem hrať a nie som takto zastavený, napríklad aj teraz v tom hraní, že musím to preklikať. I have already set up the local sun. Ja som nastavil, čas je podstatný, ak sa nechcem pražiť na povrchu nahnevanej hviezdy. Tomu úplne nechápem, že ja som nastavil. OK, poďme ďalej. Možno sa to dozviem. Wow, ale toto vyzerá zaujímavo. Až na to UI. Movement. VASD. OK. Sa mi rovno aj kamera pohybuje. Hneď ma napadlo, že pohyb myšou. Ale nie je to zle. Kamera. Bude kolečko. A jo, takto. To by som to stredné tlačítko tam zvýraznil. Že ho mám, že to je ono. Inou farbou napríklad. A toto je epic. Tá kamera sa mi tak klipuje. Sun collision. Wow, ok, to ide ku mne. Fajn. Minigame. Toto je pekné. Že mi to ukazuješ, ako sa to hrá, to je fajn. Ale na tom UI treba vážne zapracovať, lebo to ti urobí celý ten feel aj z tej hry. Vo farebnej minihre musíš prejsť cez niekoľko dverí v poradí a dostať sa do stredu. Čo je fajn v týchto minihrách, že ty môžeš začať úplne niečím jednoduchým, a potom to akože časom naberá na tej komplexnosti. Čiže začneš len tým, že mu dáš hru a on prejde cez tú farbu, zmení sa na inú farbu a musí prejsť cez inú farbu. To bude základ. A nemusíš mu vysvetľovať tieto pravidlá. On sa ich naučí postupom toho, jak bude hrať tie puzzle. Čiže veľa textu a dalo by sa to aj inač urobiť. Dobre, continue. A je to na ľavej strane? Som to otočil. Toto vyzerá celkom zaujímavo. Ale znova, to je ujíčko. Čiže prejdem cez to, som nižšie, prejdem cez to. Dobre, tak to bolo jednoduché. Ale nevyzerá to jednoducho. A v tom je podstata. Continue. Tu asi zase má byť nejaký obrázok. Asi by som nemal úplne hodnotiť už viac to ujíčko. Asi sám dobre vieš, že je veľa práce na tom ešte. Teleport power up. Že je to nejaký maze, nejaké bludisko. Čierna kocka. OK, to nie som si istý, čo to urobilo. Či niečo. Alright, ja by som sa asi mal dostať preč z tej planéty. Cez ten otvor. To bola podstata. Collect batteries to recharge. OK, prvé puzzle. Musím nájsť cestu, prejsť cez tento nádor. Poďme na to, kým to nebude naša hrobka. Fajn. Wow, toto stena. Túto stenu by som dal úplne dopreč. Myslím, že to k ničomu neslúži. Ja chápem, že to je akože ten tunel, že som prešiel tým, ale tie lúče sú úplne dostačujúce. OK, hľadaj objekty, ktoré ti môžu pomôcť. Fine. Turn prism. Tieto puzzle mám rád, to je super. Ale čo je toto? OK, to bol ten kryštál akože. A mám to dať asi do týchto veží. A tu je problém, že ty mi dávaš ten kľúč skôr, než nájdem tie dvere. A to má byť presne opačne. Pretože si predstav, že ideš cestou, nájdeš kľúč, nájdeš dvere, hneď ich otvoríš a ideš ďalej. Proste to nemá význam. Takže, OK. Takže to nebola žiadna výzva pre mňa nejaká. Som našiel ten kľúč, on je veľmi viditeľný. Možno si to tak zamýšľal, ale bolo by to lepšie spraviť trošku ťažšie. Sa mi spojí a znova tam mám tú väžu. A tento lúč do tej väže by som vôbec nedával. Proste keď je nefunkčná, tak ten lúč tam nemôže ísť.
Čiže ja potrebujem nájsť znova ten kryštál. Idem tuto. A teraz to aktivujem. To je presne to, že už tuto to bolo lepšie. Že našiel som tú väžu a potom som potreboval hľadať ten kľúč. Ten kryštál. Tieto puzzle sú super, lebo to ti dáva taký vizuálny feedback toho progresu. To je veľmi fajn. Ale čo ma hneď napadá, že je to také trošku odtrhnuté z kontextu. Sice je tam tá zelená vec, to čo pohltila tie planéty, povedzme, ale ja by som si predstavoval, že celé toto bludisko je tým pohltené. To by mohlo byť zaujímavé. A ešte tie farby by som upravil. Poďme si to rovno skúsiť. Ja to takto odskrínujem. Jednoducho. A niečo len vyskúšame, že čo tým vlastne myslím. A ja to len takto narýchlo upravím. Skúsime len shadows. Trošku zelenej. Vieš, že celé to pohltila tá vec, ktorú tam máš. Jo, povedzme, neviem aká to je farba, ale takto doladíš. A cez tie steny, ináč tie steny by som vôbec nedával takto. Ja viem, že si to myslel dobre, aby bolo vidieť toho hráča, ale ja by som to vôbec nedával. Normálne by som tam dal tú stenu, aj na tej planéte som to proste takto mal, že nevidím cez tie steny, takže to si myslím, že by bolo OK. Ja si len vezmem toto a predstav si, že proste po tých stenách všade máš tú zelenú vec. Ja, tuto by sa to mohlo tak napojiť nejako na to. To by mohlo byť zaujímavé. Ale že proste všetko je z toho. To je aj dôvod, prečo tam nevieš prejsť. Lebo všetky tie priestory pohltila tá vec. Tak a dáme tomu farbu nejakú. OK, čo s tým rýchlo môžem spraviť ešte? OK, niečo také. Ja ti chcem len ukázať, že proste čo si predstavujem. No a potom tie farby. Máš tu oranžovú a modrú. Drž sa tých farieb, ktoré používaš v tej hre a ja som veľký fanúšik proste čo najmenej farieb mať a veľakrát to práve vtedy vyzerá veľmi dobre proste keď sa inšpiruješ aj filmami alebo nejakými scénami alebo nejakými obrázkami, tak vedia práve urobiť dobrú scénu, kde je veľmi málo tých hlavných farieb a urobiť to taký dobrý kontrast a je to pekné. Čiže zelená je jedna farba. A tá modrá, to sme my, to je nejaká, povedzme, tá priateľská farba. Takže ešte toho hráča by som nejako zvýraznil viac na modro. A tie kryštály, tie, ktoré napojíš, by mohli tiež svietiť na modro. Čiže budeš mať modrú a zelenú. A tie, ktoré nesvietia, by boli také biele, priehľadné. Tejto červenej a toho otáznika, to by som úplne zrušil. Pretože hráč to myslím pochopí a chceš ho urobiť takým chytrým, že on to pochopil, že na tej veži nie je kryštál, takže to by som dal preč. No a ten kryštál, ktorý nájdeš, to by mohlo byť úplne niečo nie tak veľké a nie tak výrazné, ale tuto bol tuším niekde, tak povedzme, že tu je ten kryštál, on bude tej takej nejakej blečej farby, nie je úplne taký modrý, svietiaci, ale do biela. A on možno tiež môže vyžarovať také slabé svetlo. A on by možno mohol takto pulzovať s nejakým zvukom ešte. A hneď ma napadala ďalšia vec, že ty by si mohol zakryť ten labyrint a videl by si len tento cieľ a tam, kde si. Čiže by si ho tak postupne odkrýval a tým by si aj nachádzal tie kryštály, ktoré ti chýbajú do tých veží. To by mohlo byť fajn. Takže jo, to si myslím, že dosť by si skrášlil tento maze a zlepšil akože to puzzle, že hľadaš tie kľúče a nemáš ich skôr, než potrebuješ. A chýbajú mi veľmi zvuky tej lode, proste keď sa hýbem, že proste bolo by to o dosť zaujímavejšie. A znova ten feel by si podporil v tej hre. A to nebolo také satisfying. To by chcelo nejakú
nejaký rázny zvuk a explóziu napríklad. To by bolo cool. OK, tak sme to splnili. Fajn. Crawlers. OK. To sú tí pavúci, hej. Poďme ďalej. Otáznik. Minigame. Hackerská minihra tvoj gól. Gól SL. To je asi chyba. Musíš matchnúť elektronické komponenty s rovnakými signálmi. OK. A tieto značky aj tuším niečo znamenajú, nie? Normálne v elektronike. Ja si to už nepamätám, už som dávno zo školy. Hovorím jak nejaký 50 ročný. Úplne tie texty, ktoré sú po bokoch, to je taká zbytočnosť, mám pocit. A tu je ten pavúk. Čo urobí? OK, takže on ma len tak potlačí. A tým pádom prídem o nejaké zdravie, ktoré mi tu síce neukazuje, ale to nemusí, že? To môže byť nejako vizuálne spravené. OK, takže cieľ je dostať sa na druhú stranu. A premýšľam, že jak by to mohla byť nejaká väčšia výzva, lebo ja tie minihry nemusím hrať, že ja ich môžem obísť. Keď to chytím, jo, cancel a idem ďalej. OK, ja by som to možno spravil, že musíš nejaké tie puzzle splniť, aby si sa dostal na tú druhú stranu a opustil tú planetu. A tým pádom by si jej nejako pomohol, že by si odstránil tú pohromu, ktorá je na nej. To vyzerá ako nejakú otázku. Štruktúra je všetko, proteíny a polymers. OK, takéto otázky na mňa. Tak to môžem hádať iba. Wow, správne. To mi tak prišlo najpríbuznejšie s proteínami, to amino. OK. Ale možno nejaký hint by to chcelo, že keď dáš takéto všelijaké otázky, aby som v tom svete našiel tú odpoveď, alebo nejaký hint k tej odpovedi. A slnko je už skoro tu. Wow, to bude tesné. Rýchlo. OK. Leaving Venuša. OK, Zem. Nice. Tak, tu máme zase satelit. Nie sú smrtiace, ale môžu nás ochromiť. Audio minigame. In audio minigame you must match melodic sequence. OK, to mi dáva zmysel. Tieto gifka veľmi pomáhajú, to je dobré. Môžem pozerať na to. A nemusím to ani čítať. Hrám to ako hráč proste. Budeš mať takých hráčov. Wow, to znie ťažko. Čo bol ten prvý zvuk? To bol nič také. To som trafil, myslím. Keby som si mohol pomáhať tým, že keď dám play, tu mi to ukazuje tie výšky a vlastne vidím aj, že ktorý stĺpec sa zvyšuje. A keby som na to klikol, tak by mi to tiež napríklad ukázalo. To by bolo také helpful. A povedzme. Tak nie, asi som to nesplnil. OK, nevadí. Tak tu sú znova tie kocky, ktoré nič nerobia. Mám pocit, že im chýba aj textúra, alebo neviem čo to je. OK, tak slnko je znova ďalej. Ja vidím tie planety aj. Vidím tu pred nami, to je tam. Že toto sú tie baterky, že? To mi doplní život. Keď sú to baterky, by to nemuselo doplňať život, ale energiu. A tá zelená vec nám ubúda energiu. A zase to môžem prejsť bez tých puzzle. Takže neviem úplne, že čo je tu cieľom. To prejsť čo najrýchlejšie, alebo teda čo najrýchlejšie, ale aj čo najviac puzzle vyriešiť. Keby si to dal, že tie puzzle musím riešiť, tak aj predĺžíš vlastne hranie tej hry. Takto ten content vlastne ten hráč prejde rýchlo. Neviem, kde je koniec, možno len táto slnečná sústava, ale aj tak. Fatal, what step need increase rate of the inhibitorized reaction. OK, tak to sú také otázky, že som úplne mimo. To môžem hádať. Mal by som si dneska ešte sportku podať. Dneska mi tipy idú. To je pavúk, ale nejako sa ho moc nebojím. To by mohlo byť ťažšie. Chyba mi výzva v tej hre. Proste ja si to môžem prejsť rýchlo a nemusím riešiť ani puzzle. Určite by som to zmenil. Lebo poháňa ma vlastne len to, že chcem vidieť ďalšiu planetu, ďalší content
čo tam bude, čo je fajn, ale nejakú výzvu by som tiež chcel do toho. Takže určite to nehrám asi tak, jak by si chcel. A tak to je proste. Musíme nájsť všetky tie chyby v tej hre a opraviť ich my ako dizajnéri. Poďme, otáznik. Zase tam by to nemusel byť otáznik. Aj v tej audiohre tie trojuholníky a ička, to by mohli byť tie symboly, ktoré tu máš. Že by to viacej zapadlo do tej témy. OK, tak poďme to hrať. Toto sme už hrali. Neviem, prečo mám motiváciu to proste presunúť tam. Že chytiť a presunúť na to miesto. OK. Takže sme získali nový power-up. OK. Jo a všetky tie veci proste sú mi na ničke. To je také jednoduché. A to mám normál obťažnosť. Neviem, čo je hard. Možno sa to nejako drasticky zmení, ale you must focus now. Možno sa... Asi toto? Jo. Tak nie som až taký zlý v tom. Toto som myslel, že by mohla byť fakt, že správna odpoveď. Takže zatiaľ minihry nie sú challenging. Challenging sú tie otázky. Jo, dobre, tu by som to asi stopol. Nemám toľko času to zahrať celé. Páči sa mi ten koncept, že ideš tými planetami, to ma baví. Akože to by som rád preskúmaval tie planéty a riešil tie puzzle. To je akože si myslím dosť fajn. Len lepšie by som to uchopil. Ja musím splniť niečo na tej planéte, aby som sa dostal ďalej. Lebo takto to je celkom zadarmo, ten prechod na ďalšiu planetu. A povedzme, že ja chcem tú planetu zachrániť, že odstránim tú zelenú vec s nej. A viac spraviť tie minihry tematické k tomu, čo sa deje v tom svete. Že znova je tu tá zelená pohroma a chcem, aby to bolo nejako vizuálne zobrazené v tých minihrách. Proste mali sme ten maze tam, bude tam tá pohroma, mali sme aj to audio, aj tam by to mohlo byť nejako zobrazené všade. A proste tie znaky, symboly, že viacej to tak uceliť do jednej témy a vizuálu. No a potom to UIčko to určite chce zapracovať na tom. Ale som veľmi rád, že developer mi poslal túto hru, že som si ju mohol zahrať a takto zdieľať s vami môj feedback. Verím, že to niekomu môže pomôcť a dúfam, že aj vývojárovi. A dostávam celkom dobré feedbacky na tieto feedbacky moje na hru. Sice to nie je na YouTube, ale v správach. Tak za čo som veľmi rád a ďakujem. A teraz nás polúte slnko, tak to chcem vidieť. Game over. Wow. You died. Epic.